Roald Dahl, babka Hastrošová. Babka Hastrošová na tom nebola o nič lepšie ako jej muž. Ona pravda, že nemala fúzy ani bradu. A to je škoda, že nemala. Zakryli by aspoň čosi z tej príšernej ohyznosti, ktorou strašila okolie. Len sa na ňu pozrite. Videli ste už niekedy väčšiu špatu? Asi ťažko. Keď bola mladá, mala celkom peknú tvár, ale rokmi ako starla, škaredosti pribúdalo. Prečo sa tak stalo? Poviem vám prečo. Ak má človek škaredé myšlienky, začne to byť vidno na tvári. Ale ak má človek škaredé myšlienky každý deň, každý týždeň, každý mesiac, každý rok, tvár má stále škarečiu a škarečiu, až na ňu napokon ťažko hľadieť. Môžete mať ohnutý nos, ústa na krivo, dvojitú bradu a vyčnievajúce zuby. Nič nevyžarovalo z tváre babky Hastrošovej. V pravej ruke mávala vždy palicu. Hovorievala ľuďom, že sa jej zle chodí, lebo jej na chodidle ľavej nohy vyrastajú hrče. Pravou príčinou však bolo to, že palicou mala udierať všetko, čo jej prišlo do cesty. Psov, mačky i malé deti. A potom to sklené oko. Babka Hastrošová mala sklené oko, ktoré sa vždy pozeralo inde ako to živé. So skleným okom môžete stvárať všakovaké čertoviny, pretože sa dá kedykoľvek vybrať von a zasa vložiť späť. Raz ráno si vybrala sklené oko von a keď sa jej muž nedíval, hodila mu ho do pohára s pivom. Dedo Hastroš len tak posedával a pomaly popíjal pivo. Na fúzoch okolo úst mu pena z piva nakreslila biely krúžok. Penu si utrel o rukáv a rukáv o nohavice. Ty najstokuješ dajaké pikle, ozvala sa babka Hastrošová. Viem veľmi dobre, že keď si tak ticho, niečo chystáš. Mala pravdu. Dedo Hastrošku plány ako diví. Snažil sa vymyslieť ten najprefíkanejší trik, ktorý by mohol vyviesť v ten deň svojej žene. Radšej si dávaj na seba pozor, povedala. Keď vidím, že niečo vymýšľaš, nespúšťam z teba oči. Buď už ticho, ty stará striga, zašomrel Hastroš. Keď dopil pivo a posledná kvapka mu stiekla dolo hrdlom, zrazu uvidel, ako zo dna pohára na ňu hľadí príšerné oko babky Hastrošovej. Od hrôzy vyskočil zo stoličky. Veď som povedala, že nespúšťam z teba oči, chichotala sa staréna. Mám oči všade, tak si radšej dávaj pozor. Thank you.
cukier mala, a predsa sa nevydala, a ja nemám iba jednu, pýtajú ma až za Viedňu, a ja nemám iba jednu, pýtajú ma až za Viedňu. 70 000 mala, a predsa sa nevydala, a ja nemám iba zlatý, dostal sa mi baju za ty. A ja nemám iba zlatý, dostal sa mi baju za ty. Pod obločkom vyskakova, 4 kroše ukazoval, dajte mi to, dievča vaše, a ja vám dám 4 kroše. Dajte mi to, dievča vaše, a ja vám dám 4 kroše. William Saroyan, cirkus. Vždy, keď mal prísť do mesta cirkus, ja a môj verný kamarát Joey sme začali vyvádzať ako utrhnutí z reťaze. Cirkus, to bolo dobrodružstvo, diaľka, nebezpečie, grácia, romantika, sranda, arašidy, pražená kukurica, žuvačka, limonáda. Jeden deň Joey vletel do 5. triedy Emersonovej školy, 10 minút po zvonení, a ani sa neobťažoval zložiť si čapicu, alebo ako sa patrí, pokorne vysvetliť svoj neskorý príchod. Zakričal. Hej, Aram, čo tu do pekla robíš? Cirkus je tu. Ako som len mohol zabudnúť. Vyskočil som z lavice a utekal z triedy. A slečna Flyptyová, chudera stará, za mnou jačala. Hej, Aram, hovorím ti, že tu zostaneš. Počul si ma, Aram. Počul som ju dobre. A dobre som vedel, čo bude, keď nezostanem. Vyfasujem ďalší parádny náklad od starého Dawsona. Hľadal som ťa po všetkých čertoch, povedal Joey na ulici. Čo si robil? Prečo si mi o tom nepovedal? Vyčítal som mu. Bol som presvedčený, že to vieš, hájil sa Joey. Myslel som, že budeš čakať na stanici ako minulý rok. Nevedel som, že ti to vyfučí z hlavy. Čo v nej do pekla nosíš? V skutočnosti som vôbec nezabudol. Videl som úplne presne, že majú prísť dnes. Išiel som do školy, pretože som si pamätal, ako mi starý Dawson vyprášil kožuch, keď som sa ulial kvôli cirkusu. Čože? Cirkus? Pýtal sa Dawson. Aha, cirkus. Výborne. A teraz sa predklon, chlapče. A na to som sa predklonil. Pán Dawson nám vydatne nakladal, zatiaľ čo my sme sa snažili nekňučať. 5-6 rán sa dalo vydržať, ale potom už sme kvílili ako tlupa túlavých vlkov dohromady. Ale potom nám starý Dawson kladol na srdce, že sme predsa len v škole a žiaci sa chcú čo to naučiť. A cez skúčanie sa to nedá. No a teraz ubehol rok. Cirkus je opäť v meste a my sme boli na ceste k nemu. Tentokrát to bolo o to horšie, že nás v škole videli a dozvedeli sa, kam máme namierené. Myslíš, že za nami pošlu Stafforda? Povedal som. Stafford bol vychovávateľ. Tomu utečieme. Keď po nás pôjde, ty odbehneš na jednu stranu a ja na druhú. Aspoň jeden z nás mu utečie. Keď sme dorazili na miesto, zistili sme, že pár menších stanov už stojí a ten hlavný sa práve staval. Z ničoho nič na nás zamával chlap, ktorému všetci hovorili zrzek. Podal mne a Joey mu lano. Na lane bola plachta, ktorá sa válala po zemi. Všetci sme mali plné ruky práce, keď v tom sme zbadali, ako sa k nám blíži Stafford. Teraz ale nemôžeme utekať, hovoríme. Vieš čo, povieme mu, že hneď ako postavíme tento stan, pôjdeme s ním dobrovoľne. Stafford prišiel až k nám a vyhrážal sa. Hneď pôjdeme, len čo postavíme tento stan. A zrazu stan stál. Joey zabil klinec a rozbehol sa preč. Ja som nestihol byť taký rýchly, ale nakoniec ho striasol. Keď som videl odchádzať Staffordovú Fordku, vrátil som sa k šapito a našiel som tam Joeyho.
tentokrát si to vypijeme, skonštatoval Joey. Tentokrát z toho na betón. Bude polepšovňa. V škole nás už čakali. Ani sme sa nestihli posadiť do lavice. Polepšovňa volá, blíslo mi hlavou. Tento váš výkon si zaslúhuje 30. Kto pôjde ako prvý? Aram, pevne sa chyť stoličky a priprav sa stlmiť hlas. Áno, pane, ale 30 je naozaj veľa. Ale potom sa stala podivná vec. Pán Dawson mi poctivo naložil 30 rán. A ja som poctivo skúšal, ale tlmene. Bolo to popravde ten najmiernejší výprask, ktorý som kedy dostal. Joey dopadol podobne. Som vám veľmi zaviazaný, chlapci, že ste sa pekne ovládli. Trápilo mi ma, kebyže si myslia, že vás tu vraždím. Chceli sme sa mu poďakovať, ale tuším, že vedel, čo nám ide hlavou. Usmial sa na nás. Potom sme sa vrátili späť do triedy. Vedeli sme, že zase pôjde všetko ako po masle. Do septembra. Vtedy sú hody. Thank you.
Veronika Šikulová. Kam si dajú nos? V kostolu sme si museli sadnúť každá z inej strany. Aby sme sa nesmiali. Smiali sme sa aj tak a babka nás štípala. Sestra robila opičky. Na ceste ku kostolu svätej Anny bol na strome svätý obrázok. A rozprávka o ňom vždy tá istá. O kňažnej, čo ušla z kaštieľa a aby ju nenašli, otočila svojmu tátošovi podkovy. Zabila sa. Tu na tomto mieste, kde je obrázok. Cestou do kostola, aj z neho. Tá istá. Aj večer ešte raz o kňažnej. Prečo utekala? Kam? Sochy v parku, jar, leto, jeseň, zima. Ja by som neušla. Prečo utekala? Kam? Kúpavali sme sa iba na čiernej vode. Láci nás vozil. Jedného na paxláku, dvoch na rúre a jeden musel ostať doma oberať rybezle. Až potom nás začali púšťať samých do senca. Dávajte si pozor. Nie, že sa vám niečo stane, povedala babka. Hneď ako som tam prišla po prvý raz, zamilovala som sa. Večer rozprávka o mojej kňažnej. No ja som cvála na tátošovi a utekala. Podkovy naopak prikuté. Dobre som vedela kam. Odrazu som rozprávku nemusela počúvať. Prekvapilo ma, ako to bolo. Voda v senci bývala ráno studená. Topili sa v nej všelijaké chrobáčiky, občas o ňu zavadila váška. Neskôr sa ohriala, ale iba na hladine. Hlboká ostala studená. Dovtedy som na kúpaliskách chodívala iba s tatom. On popredu, my za gátou za ním. On niesol noviny a my sme zapasili so suškami, dekami, plavkami, melónmi, rožkami. Všetko nám pádalo, váľalo sa to po zemi. A tato? Capkajúci si novinami po stehnách, hľadal tieň. Neobyčajný, ale taký, aby na nás aj slnko videlo. Keď budem starý, budeš mi čítavať noviny ty. Povedal tato a zaspal pod novinami. Ideš. Zbadala som toho chlapca pri hydrante. Počkal, kým sa napijeme, potom pil on a opäť my so sestrou. Chvíľu sme sa na seba pozerali. Na druhý deň ráno som sa zobudila a zistila, že ho milujem. Okamžite som bola rozhodnutá položiť za neho svoj život aj s bezodným vedrom rýbezlí. Vymieniť ho za babku, jej sestry, mamu aj tata, všetky kamošky. Položiť mu k nohám celý svoj malilinkatý svetíček. Ráno čo ráno som sedlala svojho tátoša, podkúvala ho tak aj naopak, česala mu hrybu, a vyrážala vlakom, stopom, autobusmi do senca. Milý môj, čo ma nevidíš? Veď ja už o tebe takmer všetko viem. Rastla som nedaleko neho ako nejaká huba a on ma nevidel. Plačem do rybezlí, do fľaš s uhorkami. Chcem újsť, ale kam? Babka ma šváca s mokrou handrou, že idz voľa deň hanba nehanebná, to sa nepatrí takto behať za chlapčiskom nepodareným. Keď prší, chodím sa kúpať s dážnikom. Marianko nepríde. Je tam jeho brat. Nevadí, mám ich rada oboch. Aj stoličku, na ktorej sedáva. Hoci kedy, keď ma nik nevidí,
poboskám. Stále len upratujeme. Ráno stojíme v Bratislave na trhu a predávame rýbezle. Popoludní zavárame, medzi tým upratujeme. A Marianko sa chodí kúpať. Aj jeho brat a aj ich frajerky. Plačem do rýbezly a sestra sa mi smeje. Potom ma zatvoria na latrine, že vraj nech si húkam tam. Čítam staré 100 plus jednotky. Okolo mňa bzučia malé zelené muchy. Mama ma vezme domov, aby si babka odýchla. Gaba chodí s Milanom, Zuza s Oliverom. Rozprávam o Mariankovi, ako by to bola hotová vec. A keď sa dvaje boskávajú, kam si dajú nos? Pýtam sa Gaby, lebo len ona vie, ako sa veci v skutočnosti majú. Teraz neviem, večer sa mám stretnúť s Milanom. Zajtra ti to poviem. Medzi tým aj Mia nového frajera. Kam si dajú nos? Pozri si, taký si ma nedoliezaj. Aj sestra si našla frajera. Tak kam si dajú nos? Sedávam v senci na lavičke. Ústa mám namaľované rýbezľami. Medzi tým prídu hody a ideme k babke. Na strome obrázok. Celý čas ma babka štípe. To sa teda vôbec nepatrí. Keby som mala koňa, utečiem vám. Svatá Anna, chladné rána, povie babka. Aj vavrinec našťal do vody. A to tak, že už sa toto leto kúpať nepôjdeme. Vyberáme zo zeme na svetlo Božie cnoty. Odsťahoval sa od nás tatko. Musím ujsť do senca. Stále však prší. Nakoniec ujdem posledný deň prázdny. Nemám na autobus. Dojdem tam takmer peši. Som mokrá ako myš. Sedím pod babkyným kvietkovaným parazolom. Ústa mám od rýbezly. A Lidka očí ďali. Marian dnes nepríde, hovorí jeho brat. Čo s tebou? Vravím, že som sa prišla iba rozlúčiť. Odsťahoval sa od nás tatko. A ide školský rok. Vraciam sa domov na motorke, zmoknutá. A večer Gabe na schodisku šuškám, že už viem, kam si dajú nos. Dnes mi dal pusu Marianko brat. Priviezol ma domov a možno hocikedy za mnou príde. Kto? Mama ma zbila ako hada. A sestra sa ma pýta. Tak kam si dajú nos? Celú jeseň stojím na balkóne. Vyčkávam Marianka, alebo jeho brata. Keď zbadám tatka, bežím mu naproti. Komu mám čítať noviny? Červená kurz os, očka modrá.
Zajtra stáť v ráni
Thank you.
Ovidius, Daphne. Dávno, dávno žila Daphne v Jelandíli. Dávno sa už nad jej hlavku otec neschýli. Proti tvojej vôli nechcem s nikým viazať ťa, ale povedz, dokedy mám čakať na zaťa? Nedočkám sa, dcérka drahá, nikdy vnúčaťa? Prišiel vtedy do krajiny pyšný Apollo s krásnym vencom v okol hlavy. V očiach splápolo. A tu, lala, dáke chlápe. Kdeže? Chlapina. Lúk má väčší od seba a strunu napína. Azda ma chce karikovať, kto sa tupiť dá. Delský boh sám posmechol, začal kúpiť. Kam hrabeš sa, pyšný? Chceš nosiť mužskú zbraň? Daj pozor, bábetko, a seba neporaň. Mne zbrane prenechaj. Ja vždy mám presný zásah. Ja draka zabil som. Ty hrajuškaj sa v krásach a tým sa uspokoj, že budeš fakľou môcť všelásku podpáliť. No vzdaj sa mojich pôct. Ale syn Venušin sa len tak nepoddáva. Väčšia ver je moja sláva. Čo aj skosíš ľudstvo celé, neunikneš mojej strele. Hneď krídla rozprestrie, 3-4 razy mávne a z výšin pár násu hneď vyšle šípy slávne. Jeden má ostrý hrot a lásku zobudí, druhý má tupý hrot a lásku zapudí. Zasiahol bezchybne, len spravil malý výpon. Tým prvým Apola a Daphne druhým šípom. Ako suchý plot, keď po deň podloží sa fakľa, ako pole požaté naň úroda si krakla, ako v poli od iskry hneď splanú plavé žitá, od lásky tiež Apollón sa ako pole chytá. Ale Daphne uteká, boh márne beží za ňou, pannou bola doposiaľ a navždy chce byť pannou. Márne volá, naháňa i prosby roní z hrdla. Kam letíš, hrdlička? Veď nevieš, kým si zhrdla. Nie, orol stíha ťa. A nechce do záhuby ťa moja láska zviesť. Veď nevieš, kto ťa ľúbi. Nie, hrubý pastier stát, ale syn Jupitera. O, postoj, bodlačie ti nohy rozodiera. V Delfách som vladárom. No tak sa ma už neštíť, ako za záhubu ti nemám, drahá veštiť. Som vodcom všetkých múz a z mojej zlatej líry piesen o tebe sa odo dneška šíri. Pozri, už krvácaš. No ja viem lieky z bylín, všetko ti vyhojím, len nech som tvojim milým. O mojom lekárstve svet celý môže svedčiť. Len v srdci bez teba si neviem ranu liečiť. Ešte ďalej by bol vravel, ale náskok víly, ktorý sa vždy zväčšuje, i boha v reči zmýli. Nože láska ženie ho za zvílu doháňa. Už sa nad jej krásnu šiu dychom nakláňa, keď tu, deva bezmocná, sa ešte nádeja, že ju otec zachráni. Boh toku Peneja. Otče môj, ktorý si tam v diaľke mocnou riekou a s môjim panenstvom i vnúčací sa zriekol, prosím, och, premeň ma a zhľad môj zvodný vzhľad, čo v mužoch prebudza neskrotný smet a hlad. A hľa, to telo spanilé, tá sladká krásna panna sa mäkkým drevom ovíja. A skvie sa rozsaranná v listoch, čo vlastne bývali a stierali jej slzy. V korene nohy prerástli a ruky do haluzí, v korunu tvár sa zmenila. A v korune, jak v tvári jej, veľká krása predošla, vždy ešte ďalej žiari. I tak ju Boh však boskáva do koruny i tváre. I tak ju chce mať v náručí a siaha na konáre. Vylajna strom zmenená však uhýba tým boskom. A nechce, nechce spočinúť v objatí, čo aj božskom. Keď teda ženou mi už nebudeš, o víla, chcem, aby lístím si mi vlasy poovila. Klíre i tulajke ozdobu jedinú, len z teba odteraz chcem nosiť z vavrínu. Slavou ty venčievať máš čelá rímskych vodcov, keď bude kapitol sa skláňať pred ich mocou. Pred palác císára si staneš z oboch strán. Na čelo básnika a slávu vložíš naň. Ty večne listnatá, jak vlasy mojej hlavy, ozdobíš víťazov, keď pôjdu popred davy. Daphne ticho zašumí, jej koruna, sťa hlava sa nakloní, čím najavo znak súhlasu mu dáva.
Thank you.